Smartbooks? Geniálna aplikácia. Decka sa tešia, robia to, čo ich baví, pani učiteľka si oddychne, nemusí nič opravovať, deti sa dokážu naučiť strašne veľa vecí, je to úplne skvelé. Ja som so Smartbooksom veľmi spokojná, vlastne nemusím sa ani s tými učebnicami tak namáhať. No, je to aj taká hra, môžeme súťažiť, že kto je lepší. Smartbooks. Bola to príležitosť niečo nové priniesť do školy, ako čo sa týka pomôcok alebo vôbec nejakých inovácií, takže ma to zaujalo. Smartbooks nám pomáha sa doučiť nové veci. Moji rodičia sú veľmi s tým spokojní, že mi to ide a že mám ten Smartbooks. Napríklad ja mám túto triedu druhým rokom, učím ich anglický jazyk. A keď to porovnám, ako sme začínali v 3. triede so slovičkami, čo je teda gro jazyka, že pokiaľ nebudú vedieť, tak sa nepohnú, tak teraz sa tie slovička učia takou väčšou ľahkosťou a ich to viacej baví. Keďže Smartbooks tam aj učí a opakuje to stále, kým ten žiak to nepochopí, rovno im to tam povie správnu výslovnosť. Takže behom 2 mesiacov tie výsledky určite vidia. Hlavne v tom nadšení. A keď nie je nadšenie, tak potom sa nemôžeme ani učiť. Je to skôr zábava ako otrava učením. Rodičia bývajú často nedôverčivejší ako deti. Je veľmi ťažké presvedčiť rodičov, ale známky hovoria za všetko. A keď deti netreba naháňať do domácich úloh, tak je to odmena obrovská aj pre rodičov.